Žovčák, akcia na pravej strane. Sumach, ktorý krásne prestrčil na Lestera Peltiera. Je to 2-0, tak to bola ukážka naozaj skvelej techniky a prehľadu od Sumaha, ktorý zdalo sa, že pomedzi nohy brániaceho žilinského hráča našiel Lestera Peltiera. No a ten v 49. minúte dáva druhý gól Slovana Bratislava. Tak opäť Sumach a opäť vidieť. Takže tu sa pozeráme na prvý gól, ktorý strelil Igor Žovčák v 27. minúte. To bola akcia Milinkoviča, ktorý našiel milimetrovou prihrávkou Žovčáka a ten dal prvý gól. No a teraz už druhý gól, keď Žovčák našiel Sumaha a ten pomedzi piačekové nohy našiel Lestera Peltiera. Ten nebol v postavení mimo hry a je to 2-0. Opäť Sumach, ktorý je jeden z najmenších hráčov na ihrisku a za to najlepšie vidí, pretože tam videl tú skolinu, kde mohla prísť kolmá prihrávka za obranou supera.